Takže čo ľudia, vás vítam pri ďalšom videu. Teraz to bude druhé video. A dneska sa ideme pozrieť po našom krásnom svete, kde sme urobili aj pár updateov, ako tento celý dom sa nám tu zmenil. Ale ako prvé si ideme ukázať, čo už tu máme, to už ste to asi videli, samozrejme. Hej, to už bolo to video. To sa mi nepodarilo, som tu chcela poslať činžák, ale by sa mi to nepodarilo, či to nevadí. Tu sa nám liahnú korytnačie vajíčka, ktoré ešte stále nie sú vyliahnuté, ktoré iba cez noc. Ale ako prvé si ideme náš dom pozrieť, a čo sa tu zmenilo v ňom. No. Ako prvé sa tu zmenilo to, že sme si tu pridali takúto, no, kde môžeme piecť, už také piecky. A za druhé už sme si tu urobili aj záhradku, takú malú ohnište. Takýto veľký bazén, to už sme mali aj v tom minulom videu. A tuto máme, tak by sa tu dalo nazvať, skôr také mini jazierko, také privátní. A ideme sa pozrieť, čo sa tu všetko zmenilo. Jo, toto sa furt nič nemení, maximálne iba tie truhle. Na prvom poschodí sa nič nebude skoro meniť, ale update bol to, že sme tu už pridali strechu, aby nám to nepršalo. Tu sa tiež nič nezmenilo, iba tu úplne hore sa vždy dá čo mení. No, ako prvé sme si zmenili, počkajte, ja vám to hneď ukážem. Si musíme zobrať vozík. Tak, super. No ako druhé sa tu zmenilo to, že tu máme ako keby takú 5 korunovú lanovku, alebo aj skôr takú trať menšiu, kde proste dáme vozík. Tak. A ideme začať prešať. Čiže neviem, či to aj voda bude utekať, to nevieme. Ale my tu máme aj skrytý hack, ktorý vám aj dnes ukážem, ktorý v tomto Minecrafte môžete nájsť. No. Takúto lanovku sme si postavili, ako keby skôr takú, no. No a sme tu. Čakať, tento vozík pôjde troška ďalej, ale to nevadí. No, tu máme, ako to už volá, somalby, ktoré je ako keby len obrazy, ktoré sme z toho iba tak vytapetovali. No a ako druhé si tu, no, ako druhé tu máme takýto privátny skokánek, kde sa môžeme skočiť do bazéna, čiže takto. Joj, to bolo mimo. To sa nám troška nepodarilo. Nevadí, ideme ešte raz. Čiže dá sa tu ísť ešte takto ručne, že je tu troška to labyrintové. Neviem prečo. Nevadí. No, pokračujeme. Takto tu vyskočíme. Tak. A tuto začína prvá sranda. No, že dneska, ak tu máme ďalšiu miestnosť, ktorá sa nám tu pridala, je to naša izba, v ktorej skoro nič sa nemení. Maximálne ešte sme tu urobili takýto mini bazén, alebo čo. Toto je veľká sranda, ľudia, kto to už pozná. Máme tu svietiac podlahu, tu sa si môžeme začať tak upiecť. Samozrejme, akože nevadí. No a ideme ešte raz túto skokánku. Tak, super. No, ideme, tak. No, teraz to bolo super. No, ale ešte tu máme jednu takú lanovku, ktorá je úplne až sem hore. Nie, počkaj. Kde? Potom ja tu. Či? Neviem. Musíme to nájsť. A už viem. No, musíme ísť sem. Teraz som si spomenula. Tak. No a na budúcom dieli
si dáme aj partery, kde budeme hrať na survivale. No a ideme sa akože pozrieť. Tu máme rebrík. Joj. A ja viem urobiť aj to, že urobíme proste ten hack, počkajte, no tu toto máme. Tu je že chat, dáte si počasie a dáte si jasné, došlete to a máte jasné počasie. Čiže to na Minecrafte akože funguje. To som rada. No a zmenilo sa nám toto tu, že aj z hora sme tu urobili taký ako keby skokanek, ale vozíkový. Čiže dáme si takto vozík. Ideme. Na konci nás to už húpne. Tak. Ja sme vo vode. No. Ďalšia zmena, ktorá tu nastala, bola to, že sme si tu ešte pridali pár miestností, ale ešte aj túto vonku. Ešte dlho sa nám tu zmenilo, ako keby toto tu celé. Hej, toto tu takto, že sme to už dali. A ľudia, neviem ako vy, ale ešte tuto si plánujem urobiť jednu miestnosť, ktorú ideme aj teraz troška takú robiť. Zoberieme betón. Tu je tu betón, takýto biely. Alebo ešte zoberieme drevo. Drevo bude na strechu. Tak, super. Neviem, prečo takže robím. To je jedno. Jo. Už to pomaly bude hotové. To nezabralo ani toľko. Tak super. No a ešte ľudia, to si plánujem urobiť nejakú miestnosť, čiže potom do komentáru môžete začať písať, že akú miestnosť tu môžeme urobiť. Neviem. To by sme si urobili čo? Napríklad, počkajte, čo by sme si tu urobili takého? Lebo, no chápete. No ešte by som, ešte potom si tu vystaval ešte ďalšie dačo. Tento dom stále iba sa buduje a buduje, ktorého tohoto, že tento dom bude furt nekonečný, čiže sa neprestane nikdy stavať. A to myslím akože fakt vážne, že sa nikdy neprestane ani stavať. No a v budúcom dieli budeme pokračovať v stavaní. No a tuto môžete písať, čo tu máme urobiť. Presne tu. A na budúcom dieli to postavíme. No a ešte sa ideme pozrieť, čo sme tu dali. Zastavky sa ani troška nezmenili. Čo je troška zlé. No a ešte potom ešte si plánujeme urobiť, neviem, také niečo, čo nám ako lešenie by sme mohli. Ešte tu máme túto šmiklavku. Hej, tu sme si tiež postavili. No a ľudia, ešte by som chcela urobiť také, že pre kone. Hej, že takto pre kone. Že tuto by sme niekde urobili takú mini stajňu, tam 2-3 kone urobiť. No ideme ešte do týchto zastávok. Začíname v Jurajovej záhrade a pokračujeme Tíšikovo nádraží. Čas si nemusíte vôbec všímať. Aj keď je to neplatné, ale čo už, nevadí. No. Dáme si vozík. A neviem ani, ktoré to trať. Ktorá obidve tu zastavujú, čiže to je jedno. Dáme si jazdiť a ideme. Vozík nie. No ideme. Ešte rozmýšľam, že by sme si tu urobili aj podchod na niektorej zastávke. Ako je napríklad Jurajová záhrada, tam by sme si urobili podchod. Bo chápete, to je dobrá vec. Sme tu v Tíšikovom nádraží a pokračujeme k Práhľadní nádraží.
Tu sme, tu je hneď aj Praha hlavne nádraží. Len tuto sme si urobili. Neviem, to ma fascinuje, že tu furt sa dejú nejaké divné zvuky. Počkajte. A toto potom v tej následovnej zastávke sa tam potom dejú divné zvuky. Počkajte. V tom minulom dieli nejaký Herobrine zvuk. Neviem prečo. No a pokračujeme v stanici Prešov. A rozmýšľam, že ešte čo urobíme ako hlavné mesto. Pretože tu akože máme veľa tých, sme v Prešove, super. Pokračujeme ďalej. Ako ďalšia zastávka bude Haniska pri Prešove. Potom už Haniska pri Košiciach a Košice a to bude momentálne koniec našho videa. Možno už len tak rýchlo poukazujem tu tieto štáty, čo sme si vystavali. Haniska pri Košiciach, áno. Ešte ideme do poslednej zastávky, čo bude Košice. Či? Nie. Hej, toto je Haniska pri Košiciach. Hej! Ježiš, tento vozík už po druhýkrát uteká, mám ho. No neviem, čo je s tým, ale som to mohla aj opraviť v minulom dieli, neviem. Možno to ešte potom urobím, lebo neviem ani čo ešte pridám, alebo neviem. No, tu sme už v Košiciach, že super. No a idem vám ešte rýchlo ukázať toto proste. Do Ukrajiny. Áno, máme tu Česko, Poľsko, Ukrajinu, Maďarsko, Slovensko a Rakúsko, čiže všetky naše susedné štáty, aj keď skoro každý hovoril na Instagrame, že my ešte Nemecko, neviem ani, kde by sa mi pomestil. Pozrite sa na toto. Rakúsko už je pri reálne Haniskej pri Prešove. A kebyže chceme natiahnuť Nemecko, tak by sme už vážne potrebovali už čo aj lepšie, neviem. No ale sme tu už dali aj hlavné mesta, ako je napríklad Praha, potom Varšava, Kyjev, ja neviem ani, kde sa nachádza Kyjev reálne. Ako viem, že je to v Ukrajine, ale neviem. Bratislavu a Budapešť. Tu máme Budapešť. Hej. No a toto bolo z našho videa všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Keď áno, nezabudnite dať like a odber a vidíme sa pri parte číslo 3. Zatím čus.